Ďalšie ligové stretnutie odohráme na ihrisku MFK Košice. Aký je to super? Je to taký nepríjemný super pre nás, pretože každýkrát, keď sme hrali s nimi, to sú boli takí dobrí zápasy a kvalitní. A tam nás je už minulé sezóny podarilo vyhrať jedenkrát a tejto sezóne sme tu vyhrali 4-2, tak musíme to zobrať ako veľmi dôležitý zápas, pretože teraz môžeme zvýšiť ten náskok na Žilinom na 3 body a myslím, že musíme vyhrať teraz. Po tej futbalovej, športovej stránke, čo bude dôležité na Košickom štadióne, aby sme uspeli? A myslím, že bude dôležité, že udržíme tú našu trpezlivosť, pretože minulý zápas proti Ružomberku to nebolo tak dobre, tá trpezlivosť. A stále sme si naháňali s nimi a teraz proti Košicom to musíme udržať a myslím, že musíme dať my prvý gól, aby sme boli spokojní vzadu tiež, tak to je dôležité. Posledný domáci zápas si spomenul, keď sme Ružomberok zdolali až v záverečných minútach zápasu, bola to obrovská radosť, asi ste si veľmi oddychli. Ukázali ste veľké srdce, ale srdcia rosti aj trošku potrápili. Máte teraz niečo také isté pripravené? Teším sa, že nie, že to zvládneme skôr a myslím, že to bola veľká motivácia pre nás, že sme zvládli ten zápas v záverečných minútach a chceli by sme tu vyhrať a proti Košicami a že by to nebolo tak pre srdce ťažko, pretože ten minulý zápas bol veľmi dobrý.